dámy a páni, ak sa nemýlim, toto je Silvester, je tak? Hej, je. Teší ma, konečne osobne teda. Po dlhých rokoch som veľký fanúšik. Je taký, ste dobrý. Zabíma. I love you! Rozbalí to ešte viac, alebo... Musíš si počkať na byty. Na byty. Ale už čaká dosť dlho na byty. Tak tam v tej kuchyni si tančí u těch hrnců, jo. Vypadá, že spíš po šichtě vždycky takhle vytírá. In the club, party rock. Pick up for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty move away like she on the block. Dobrý den. Takový milej člověk. Milej. Nejvíc se mi líbily ty pasáže, kdy jste čekal, až to přijde. Pojďme hodnotit. Nie. Ne. Ne.